priatelia a všetci, ktorí máte krvnú skupinu DOFE pozitív, pozdravujem vás. Ani sme sa nenazdali, je tu opäť začiatok školského roka a chceli by sme vás všetkých pozdraviť z DOFE Národnej kancelárie, aj teda v mojom mene, aj v mene všetkých mojich kolegov. A chcem vám popriať do nového roka veľa energie a jeden z takých DOFE princípov, ktorý by som tak najviac chcel zdôrazniť, je zábavnosť, že DOFE je aj o radosti a o zábave a želám vám, aby ste počas nasledujúceho školského roka zažili či už s účastníkmi alebo aj medzi sebou v DOFE tímoch veľa radosti a zábavnosti, aby vás DOFE bavilo, aby vás nabíjalo energiou. A zároveň ja som teraz na otcovskej dovolenke, takže jednou z tých tém, ktoré riešim, je trpezlivosť. Takže vám želám, aby ste mali trpezlivosť jednak medzi sebou a jednak aj s našimi dofakmi. A zároveň jedna taká téma, ktorá rezonuje celou spoločnosťou, a to je nevzdať sa a nevzdať to. Takže aby ste jednak to nevzdávali s vašimi dofakmi počas tej cesty, ktorá bude mať veľa prekážok, ale aby ste to zároveň nevzdávali so školstvom, s touto krajinou a aby ste mali teda veľa energie pokračovať. A veľmi sa na vás tešíme na oceňovaniach koncom septembra a začiatkom októbra, kde sa pevne verím všetci stretneme osobne a budeme môcť oslaviť dofákov. Takže pekný deň, pekný nový školský rok a majte sa krásne.